Aká veľká je naša pamäť? Koľko informácií dokáže ľudský mozog uchovať? Poďme to zistiť. Na rozdiel od počítačov, kde presne vieme, koľko majú gigabajtov či terabajtov, ľudská pamäť nemá takú jasnú hranicu. Vedci však odhadujú, že náš mozog by mohol uchovať až 2,5 petabajtu informácií. To je 2,5 milióna gigabajtov, čo by stačilo na uloženie miliónov kníh. Mozog však nefunguje ako pevný disk. Máme krátkodobú a dlhodobú pamäť. Krátkodobá pamäť dokáže uchovať v priemere len 7 položiek naraz. Napríklad telefónne číslo, ktoré si zapamätáme len na chvíľu. Dlhodobá pamäť je oveľa väčšia, ale závisí od toho, ako často informácie používame a ako sú pre nás dôležité. Mozog neukladá informácie ako počítač. Všetko závisí od prepojení medzi neurónmi. Čím viac niečo opakujeme alebo emocionálne prežívame, tým hlbšie sa to vrie do našej pamäte. Zaujímavosťou je, že naša pamäť nie je dokonalá, ale často si ju prispôsobujeme. Vymazávame zbytočné detaily alebo si dokonca vytvárame falošné spomienky. Ľudská pamäť je úžasná, no zároveň plná tajomstiev. Nie je nekonečná, ale jej kapacita je obrovská. Starajte sa o svoj mozog, učte sa nové veci a udržiavajte ho aktívnym. Ak sa vám video páči, dajte like a odber. Ďakujem.